Volám sa Patrik Herman a som jedným zo zakladateľov a ambasádorom občianskeho združenia Nie rakovine. Volám sa Klaudia, som psychológ v občianskom združení Nie rakovine v Trnave a ďakujem, že nám pomáhate pomáhať. Volám sa Lucia a som poradkyňa v občianskom združení Nie rakovine. Volám sa Zuzana a som poradkyňa v občianskom združení Nie rakovine. Voláme sa Katka, Adriana, Dáša, Andrea, Adriana a sme poradkyne v občianskom združení Nie rakovine. Volám sa Jana a som poradkyňa pre občianske združenie Nie rakovine. Volám sa Jana, som poradkyňa v občianskom združení Nie rakovine. Ďakujem, že nám pomáhate pomáhať. Ďakujem, že nám pomáhate pomáhať.